človek chce byť súčasťou nejakej komunity, mať pocit, že ostatným na ňom záleží, jednoducho niekam patriť. Možno práve aj to býva častokrát dôvod, prečo niekto vstúpi do spoločenstva ľuďmi zvonku možno označovaným ako sekty. A toto je presne to slovo, ktorému sa dnes budeme venovať. A ja som rada, že môžem privítať hostia, ktorým je Daniel Sabo, a teda bývalý člen sekty Svedkov Jehovových. Dobre som to povedala? Áno, ďakujem za pozvanie. A povedala som dobre aj to, že možno práve tento dôvod častokrát spôsobí to, že ľudia naozaj sa stanú súčasťou nejakej tej sekty, že chcú niekam patriť? Hej, to je ten najčastejší. To je často dôvod, keď mnohí ľudia už tam byť ani nechcú, že chcú odtiaľ odísť, ale ostanú tam, pretože tam už majú svoje sociálne zázemie a nechcú začať akoby odznova hľadať si nejakú spoločnosť a nejakých ľudí, kamarátov. Čiže väčšina ľudí tam ostane hlavne kvôli tomuto dôvodu. Že už to berú ako takú rodinu. Áno, presne tak, hej. Ty si to mal ako, ak si dobre ja pamätám, alebo som dobre počula, čítala, ty si sa vlastne do takej sekty narodil. Ty si to mal odjak živa, také, že prirodzené. Je to tak? Áno, presne. Ono to vlastne vzniklo tak, že mojim rodičom zaklopali na dvere a to bolo ešte v čase, kedy neboli bežné mobily a internet, čiže nebol taký flow informácií ako dneska. A to, čo oni hovoria, keď klopú na dvere, tak ako to znie pekne. To sú akože veci, ktoré sú príjemné a chápem, prečo to mnohí ľudí očarí. To je proste predstava nejakého večného života, nejaký raj, čiže nejakú utopiu. Čiže veľa ľudí kvôli tomuto tam vojde. Alebo taký ďalší najčastejší dôvod, keď sa tam ľudia dostanú, ešte mimo toho, keď sa tam niekto narodí, je to, že keď niekomu niekto umrie, a je v tých najväčších bolestiach, alebo proste Žiaľ, áno. A niekto príde a povie mu, že môžeš toho človeka ešte stretnúť v raji, kde ten človek bude skriesený, alebo keď niekto, má nejaký zdravotný problém a mu slúbia, že budeš uzdravený. Čiže toto sú také najčastejšie dôvody, že ľudia ako keby vidia nejaké napravenie problémov, ktoré sa im nastali. No, čiže väčšinou s týmto tam prídu. No a tým, že si to moji rodičia vlastne nemohli overiť v tom čase, tak sa tam dostali. Vieš aj ten príbeh? Ako to bolo, že s čím im zaklopali na dvere a možno v ktorej životnej situácii sa práve oni nachádzali, že prečo sa stali súčasťou a podali áno? Už úplne presne toto asi nepoviem, ale myslím, že to bolo také nejaké všeobecné zhrnutie toho, že pekný svet, nejaká nová krajina, nový svet jednoducho. Lebo oni veria v tomu, že v istom bode príde nejaký Armagedon a všetko, čo tu je, bude zničené. A radi selektujú veci na dobré a zlé, Božie a veci od satana. No presne tak, že také dve polarity s tým, že jeden človek prežije, druhý neprežije. Že také dve polarity a presne nič nie je vlastne medzi tým. Čiže im sa páčila takáto predstava. Nežili oni dovtedy napríklad kresťanstvo alebo niečo? Ale až tak sa tomu nevenovali, že by tým nejako extrémne žili, to zasa nie. Ale viem, že ako napríklad nosili kríž a tak, hej. Ale viem, že boli pravdepodobne pokrstení ako u katolíkov, tak. A vlastne týmto spôsobom sa tam dostali, hej. Čiže, no a tam boli také asi 4-5 rokov, kým som sa ja narodil. Nie, vlastne menej. No proste pár rokov to tam bolo a ja som sa do toho narodil, čiže už som vlastne vyrastal v tejto viere, ako keby s nimi. No. A ako to vyzerali tie pravidlá u vás doma, alebo prezentovali ti naozaj vyslovene teda, že ste svedkovia Jehovovi, alebo ako ti to hovorili, že keď niekto vyrastá, že tak povie, že ideme do kostola, lebo veríme v Boha a tak ďalej, že ako to u vás vyzeralo? No bolo to... Tým, že som sa tam narodil, tak to bola proste bežná taká naša nejaká domácnosť a bol to pre mňa nejaký štandard proste, že takto to je. Ja som si ani nevedel predstaviť, že existuje niečo iné, ako keby, že neverí v nič alebo niečo také. A ja sa pamätám, že ja som do nejakých možno 12 ani nevedel, že sa to volá Jehovovi svedkovia. Ale to si preháňam. Do nejakého detstva som ani nevedel, že to má tento názov, že proste kresťania. Iba tí lepší ako katolíci. Proste tí jediní praví, samozrejme. A namiesto kostolov sa tam chodí do niečo, čo sa volá Sala kráľovstva, čo je vlastne normálna budova, ktorá akurát nemá tvar kostola, čiže nie je tam taká tá povara toho, že tá budova musí byť čo najvyššie, aby to bolo čo najbližšie Bohu.
Čiže sú to úplne normálne budovy a tam sa chodí. A chodilo sa tam štandardne raz cez víkend, buď nedeľu, ale nie je to pravidlo. A aj skladá sa to z nejakej prednášky a potom zo spoločného čítania nejakej publikácie od svedkov. To je vlastne tá strážna väža, čo je známa, čo sa spája so svedkami. Je to, že tam je niekoľko článkov a spoločne si celá tá skupinka ľudí, čo tam je, číta ten článok, ktorý tam je. A je to taký interaktívne, trošku jak škola, viac menej. A potom druhá polovica je nejaká prednáška, tým, že nejaký človek, muž, jedine muž. Jedine muž, žena nemôže vystupovať asi. Môže, ale je to obmedzenejšie, dosť. Tak urobiť prednášku na nejakú tému a rozpráva o tom. A to môže byť rôzne, to môže byť Ježišova láska, to môže byť... Čo to znamená Ježišova láska? Fúha, to teraz nejako uchopiť. No proste oni si vezmu nejakú tému, alebo nejaký príklad z Biblie, alebo nejaký príbeh z Biblie, neviem, Jonáša, alebo nejakú časť Ježišovho života, alebo proste tých postav Biblie je strašne moc. Alebo sa čisto... A oni to ale pomenia? Či je to potom rovnaké ako v tej Biblii? Oni sa snažia čerpať z Biblie. Hej, to tak. Ja ako myslíš, ako ten prednášajúci... Ježišovu lásku. Tak ako... či teraz myslíš tak, že či ten prednášajúci, či to pomení, alebo či ako samotní svedkovia prezentujú to nejako ten prednášajúci. Že či hovorí v odzokách to isté ako kňaz? Akože jasne, je tam nejaký subjektívny pohľad, to ako určite, ale ako... No, je to také, že keď tam dá niečo, čo sa keby vymýka spod toho... spod štandardu svedkov, tak ako už za ním prídu a trošku sa ho snažia nejak tak regulovať. Hej, že ako nemôže si človek dovoliť barščo. Hej. Napríklad... ale to teraz ako odbočujem od toho príbehu, hej, ale už keď sme pri tom, tak napríklad, neviem už, ako to je teraz, lebo tie pravidlá sa tiež trošku menia, ale dosť sa tam dáva dôraz na to, ako človek vyzerá. Čiže ja by som napríklad s týmito dreadmi a s bradou už tam nemohol byť, to neexistuje. Ja by som zapadla? Ale hej. Ale strašne sa tam riešia hlavne u žien, dĺžka sukne, proste jak moc je človek odhalený, výstrihy neustále riešia a proste je to také, že keď ten človek je nejakým spôsobom... Vyzývavý? Ale to ani není, že vyzývavý, proste to je... neviem už, ak to je síce teraz, ale viem, že keď mala žena sukňu nad kolená, tak už to bol problém, že už za ňou prišli a ju nejako, hovorili, čo má robiť, čo nemá robiť, že to nie je správne a tak. A u mužov sa tam riešili brady stále. Že proste priemerný kresťan, minimálne tu v Európe, tak, lebo ten daný človek, daný brat má vyzerať tak ako priemerný obyvateľ Európy alebo tej krajiny. Hej. Aby akože nevyzýval nejak extra pozornosť. Aby zapadol, presne. A tam sa riešili neustále brady u mužov, lebo sa tvrdilo, že priemerný brat, žijúci v strednej Európe, je oholený, by mal byť oholený. A napríklad poznám jedného človeka, čo takto prednášal a on mal k tomu trošku iný postoj a sem tam niečo povedal o tom, že mať nejakú mierne zarastenú bradu je v pohode. A samozrejme to sa riešilo. Sa to vymýkalo, už to bolo nad ten štandard svedkovský a už za ním chodili a už mu hovorili o tom, že to tak byť proste nemá a že proste hlásal niečo, čo ako keby nespadá pod tú doktrínu svedkov. No, čiže stále musí zapadať do nejakého vzoru a jasné, čo si tam pridať, ale musí to byť furt pod nejakou šablónou. Nemôže sa to veľmi vymýkať. Ešte teda, kým budeme pokračovať v tom príbehu, tak sa pozrieme späť v tom kostole, respektíve v tom chráme, teda ten prednášajúci, teda a ako to vyzerá, tam som ti do toho vstúpila. Áno. Je to také dosť podobné škole, ono sa to aj tak trošku volá, že teokratická škola. A jak som hovoril, že jedno stretnutie je počas víkendu a potom je ešte druhé stretnutie v týždni, kde ako keby zase tam chodia tí ľudia, tí svedkovia a tam sa ako keby vzdelávajú, akým spôsobom majú zvestovať, keď chodia do ulic a klopú ľuďom na dvere, že ako
Akým spôsobom to robiť? Ale akým spôsobom to robiť? Techniky, využívajú nejaké techniky. Nie je to až také, nie je to také ako hodina psychológie, že čo na človeka pôsobí najviac, ale je to tam napríklad skoro ako keby sa tam učia nápady, že ako nejak to človeka zaujať. Často sú tam také keby hrané scény, kde sa dva ľudia stretnú, jeden je akože svedok, druhý akože není svedok a teraz, že akým spôsobom spolu interagujú. A sú tam rôzne scény, že učiteľ, spolužiaci, kamarát, kolega a rôzne situácie, že akým spôsobom niekto môže vydať pravdu. Tak sa to tam nazýva, že zvestovať o náboženstve a oni to tam nazývajú, že hovorí o pravde. Tak. Čiže toto je to stretnutie, ktoré je v týždni, učia ich tam ako keby toto. A plus je tam zasa čítanie nejaké publikácie, nejakého príbehu, to je zase tak na hodinku ďalšiu. A kde je zase nejaký biblický príbeh, alebo proste nejaká téma sa tam rozoberá z publikácie a ľudia to čítajú. A potom vždy sú tam nejaké otázky k tomu. To je jak škola jednoducho. Čítanie s porozumením, viac menej. Je to také. No, toto je takéto stretávanie. Potom aspoň raz v týždni sa chodilo do ulic a chodilo sa zvestovať o tomto, že baviť sa s ľuďmi. To je vlastne to, za čo sú svedkovia známi, že otravujú ľudí. Keby. Čiže to nie sú tí, napríklad, lebo ja stretávam pravidelne na jednom mieste pri obchodnom centre a oni tam len stoja pasívne a čakajú asi, kým sa ľudia zastavia. To sú také dve formy. Jedna je, že aktívne chodia, ale to človek nevždy spozná, lebo proste dva ľudia v obleku. Alebo oni sú v civile, títo, čo ja stretávam napríklad. Fakt? No. Ja som počul, že sa nejako menili pravidla obliekania. Okay. Keď som tam bol ja, tak to neexistovalo, že proste vždy bol oblek, košela, že formálne oblečenie. Ako do práce. Tak, no do ofisu. Hej, a teraz neviem, ako to je. Je možné, že veľa vecí, čo hovorím, už je neaktuálnych, lebo už som sa tým dlho nezaoberal, ale pochybujem, že by tam boli nejaké extrémne zmeny. Čiže to mohol byť niekto iný tým pádom, tak to myslím, že aj keď čakajú, vyčkávajú. Stratégia vyčkávania. Ak tam boli dva ľudia... Oni bývajú teda 4, ale kávu tam nemajú, že by boli na káve. No, oni keď takto vyčkávajú, to sa volá, že idú na stojany a oni tam majú taký stojan, kde je niekoľko publikácií vyložených. No, vždy tam je proste nejaká otázka, že čo priniesie budúcnosť, alebo niečo na takúto tému. Pútavkové. Presne tak. A ľudia chodia okolo a to je také, že oni ako keby v tomto prípade moc interagujú s inými, skôr čakajú, že kto pôjde okolo, zapozerá sa, až toho oslovia. Hej, ale že by nejak ako tam až tak nejak lovili, to až tak nie. Hej, ja akože párkrát, keď som bol odtiaľ von, tak a mám niekedy zo mňa, že chuť sa o tom baviť, ale keď tam vidím nejakého mladého človeka a idem okolo, tak ako keby rád sa nejak tak zastavím, alebo nejak tak až čakám, že ma osloví, hej. A rád sa s tým človekom trošku pobavím, ne s tým, že sa s ním idem hádať, alebo že mu idem niečo nejak vyvracať. Iný uhol pohľadu. Ale hej, nepoviem mu, že s tým mám skúsenosť, ale snažím sa proste vyťahnuť presne body, ktoré sú akými piliere toho náboženstva alebo tej ich viery a nejak sa snažiť vytknúť to, že prečo to mne osobne nedáva zmysel. Hej. A často sa tam dostávame do bodu, kedy mi na to nevedia nejako logicky odpovedať a nečakám, že toho človeka zmením, ale minimálne aspoň nejakého toho chrobáka do hlavy sa im snažím dať, že možno niekedy, keď budem mať pochybnosti, tak si na to spomenie a možno mu to pomôže nejak otvoriť tú myseľ, alebo ten pohľad, alebo sa dostať z tej krabice. Čiže to občas rád robím. No a späť k tomu príbehu. No tak takto nejak vyzerá asi ten týždeň priemerného svedka. A keď som tam vyrastal, tak čo je rozdiel, tak je to to, že svedkovia neslávia žiadne sviatky, čiže žiadne Vianoce, Veľká noc, ani narodeniny. No to si bol ochudobnený od dosť. To už by ma už v tomto bode štvalo ako decko všetko. Ako až tak nevnímal si to strašne som to nebral, lebo niekde som to ako keby, teraz už hej, ale v tej dobe, že som to nezažil. Na jednu stranu som aj trošku rád to teraz, lebo lebo ako keby ja mám tak trošku všeobecne odpor voči kresťanstvu ako takému. A to, čo sa dneska považuje za Vianoce a Veľkú noc, tak to sú proste pohanské sviatky, ktoré tu vždy boli a akurát to zobralo kresťanstvo, že teraz to je naše. Čiže mám k tomu taký odpor trošku, plus
Vianoce a že koľko biznisov okolo toho točí, tak to je zase na dlhé rozprávanie. Ale ako keby voči ničomu takému to mám stále odpor. Čiže momentálne akože Vianoce mám rád, ale tak jednoduchšie. Proste, kde človek je len s tou rodinou a ani by som nepotreboval si vymeniať darčeky, proste iba nejak, aby sa nepovedalo, hej, ale akože no, čiže keby toto som si nejak tak zanechal z toho náboženstva, že neriešim tie sviatky až tak moc. Skôr som začal riešiť pohanské, tie tradičné, keď už, ale to je sa o inom. A vtipné sú tie narodeniny, lebo oni svedkovia si vždy vysvetlia napríklad, že prečo sa nemôžu slaviť Vianoce, tak vždy na to majú nejaký dôvod, akože vytiahnu niečo z Biblie a povedia, prečo to je zlé. Tie Vianoce napríklad spojili s pohanskými zvykmi, a tvrdia, že to nejako pochádza zo Saturnálií, ale to, čo my dneska vieme o pohanských zvykoch a to, čo pohania alebo Slovania, ktorí tu žili, robili, tak už od toho dneska vieme strašne málo, lebo veľa toho bolo zničeného. Ale deje sa to, že kresťania ako keby ich nejako nevážili alebo nahádzali veľa špiny, aby sa to ľuďom zhnusilo, tí pohania. Ako takí tí obyvateľa, ktorí tu boli, než prišli kresťania. Takže sú títo ľudia spojení s obetovaním detí a obetovaním ľudí a s rôznymi takýmito vecami, ale nakoľko to je pravda, to je sa otázne. Ale zase nie som nejaký odborník na toto, čiže nechcem hovoriť blúdy. Ale čiže oni tvrdia to, že kedysi sa Vianoce spájali práve so Saturnáliami a s obetovaním ľudí a že preto to nie je správne, pretože Vianoce majú tento pôvod. Čiže Vianoce zlé. Hej. Veľká noc to isté. A najviac vtipné sú narodeniny, lebo tam človek oslavuje to, že sa narodil. Čiže o čo tam ide. A tam bol, takto ja si to presne nepamätám, ale viem, že tam bol jeden, nie prorok, ale tuším, teraz si nesom istý, či to bol apoštol, ale proste nejaká biblická postava. Či Pavol to bol, ja už neviem, to je jedno, ale proste nejaká postava a tam bol panovník, ktorý slávil narodeniny alebo nejakú obdobu tohto sviatku a niekto z jeho blízkych alebo neviem, či on alebo jeho dcera ich slávila, to je jedno proste. A ten, kto ich slávil, tak si vyžiadal na narodení hlavu tohto apoštola. Aha. Hej, a čiže oni ho vlastne zabili ho kvôli tomuto. Kvôli narodeninám. A z toho vzniklo, sa to spojilo s tým, že to je zlé. Čiže keby zomrel pri venčení psa, alebo keby ho zabili pri venčení psa, tak je zakázané venčenie psa. No, akože asi takú logiku to má. No, čiže nie som si presne istý, ak bol ten príbeh, ale bol ten, čo v takomto kontexte. No, čiže nemá to úplne nejaký logický dôvod, prečo sa tie Vianoce neslávia, tie narodiny neslávia, ale proste toto tam tak je. Nový rok ste slávili? Ani to nie. A to bol aký dôvod? Asi tiež nejako spojenie s tým pohanským. Nejako, no. Takže ani Nový rok. Čiže tam absolútne nič. Čo sa vlastne slávilo? Čo sa nejak tak mohlo, ale tým že akoby všetky nejak tie sviatky našli si vždy dôvod jednoducho. Akože tie Vianoce, narodeniny a Veľká noc boli také tri hlavné, a keď sa toto zruší, tak ako keby nejak si ľudia zvykli, že sa už nesláví. Čo ako keby nebolo nejakým spôsobom zakázané, tak výročie svadby napríklad, ale tak tam neviem už, čo by si museli nájsť. Ako inak sa to možno pretavilo v tom detstve, respektíve teda vo vašej domácnosti toto náboženstvo? Čo ste museli, mohli, nemohli? Väčšinou tieto sviatky boli také ja úprimne som nemal ako nejaké zlé detstvo kvôli tomu. V istých bodoch som aj rád za to, lebo som sa keby vyhol veciam, ktorým veľa detí musí čeliť. A ako keby vďaka tomuto som sa od toho nejak tak dostal. Takže som rád, že som vlastne tam bol, ale som moc rád, že tam už aj nie som. A to je napríklad to, že vždy hovoria o tom, že proste násilie je zlé a že by sme sa nemali pozerať na násilné filmy, hrať násilné hry alebo proste, filmy spojené so sexom. A proste také bežné veci, ktoré väčšinou decka nemôžu pozerať, tak ako to bolo, ne že zakázané, ale vlastne hej, zakázané.
že by sa to proste nemalo. No. A čiže keď som nepozeral na Kobru 11 a tento typ seriálov, tak až tak moc som neprišiel. A nejak som si to zachoval doteraz, že doteraz, keď vidím nejaký film, kde je veľa násilia, tak sa mi to hnusí. Čiže akože nevidím ako nejaký problém. Áno, čiže toto v pohode. To skôr sa pretavilo do toho, že keď napríklad moji spolužiaci si chceli niečo zahrať a bolo to násilné, tak som úplne nemohol, čo ma trošku mrzelo, ale zase to až tak nič strašne sa nedelo, tak som bol proste vonku. No, čiže toto, skôr keď som napríklad na výtvarnej, alebo keď sme boli na základke a museli sme niečo kresliť a bolo to spojené s Vianocami, tak som si musel hľadať nejaké cesty, prečo sa nevenovať tým Vianociam. Zase tam bolo takéto, že veľakrát som sa prichytil pri tom, že vyhýbam sa tým veciam ne kvôli tomu, že by som sám nechcel, ale skôr kvôli tomu, že ma Boh potrestá, keď sa toto stane. Hej, že, alebo že sa Boh bude hnevať, niečo také. Čiže zase to je také, no, že veľakrát som to nerobil kvôli sebe, alebo z nejakého presvedčenia, ale skôr zo strachu k Bohu. Čiže skôr toto sú veci, ktoré ma až tak ovplyvňovali, ale ono tam strašne záleží na tom, ako to tí rodičia vnímajú, ako to oni berú. A oni boli žiť takí liberálnejší, čiže keď niečo bolo až moc, tak to nehali tak. Ono, ako poznám jednu rodinu, ktorí boli až tak extrémni, že zakázali dcere pozerať aj rozprávku, kde sa čaruje, pretože čarovanie je čierna mágia, to je od satana. Čiže mali problém aj s týmto, že čo ja viem, mala, neviem, 12 rokov, už teraz bude mať viacej, ale v živote nevidela snehulienku, alebo také tie klasiky, hej. Čiže čo je také už trošku moc, no. A s akými deťmi alebo teda rodinami ste sa stretávali? Bolo to vždy len z tej vašej komunity alebo zakazovali ti s inými? Ako to bolo možno so známymi? Keď som išiel, že von s kamarátmi. Aj ty, akých si mal mať kamarátov a tiež s kým sa vaši stretávali? No človek je tam nabádaný tvoriť si to sociálne zázemie len medzi nimi. Ja som... Zase záleží tam od rodičov a mne nebranili sa stretávať so spolužiakmi. Ale viem si predstaviť, že tam bude mnoho takých, ktorým toto budú zakazovať rodičia a tvrdia im, že musia byť len medzi svedkami. Hej. Čož mám pocit, že v dnešnej dobe tých mladých medzi svedkami stále menej a menej. Že už tam sú buď len starší ľudia, alebo len úplne decká, alebo proste ľudia, ktorí tam nejak to proste dostali, že odtiaľ nechceli odísť. Čiže väčšina mladých, ktorých ja poznám, ktorých som poznal od svedkov, tak 90% z nich už tam není. Že proste... Čiže keď som bol tínedžer, tak to začínalo byť trošku problém, lebo už tam bolo tých ľudí menej, ale keď som bol tínedžer, tak už som sa odtiaľ pomaly dostával, čiže už to taký problém nebol. No a s tými deckami, zrovna akože mojim rodičom to úplne problém nerobilo, keď som chodil takto s kamarátmi von, ale ako pýtali sa, akí sú, hej, že akože sem tam boli nejaké námietky na to, že jak sa ten človek chová, ale tak to nebolo nič, čo by jeho svedok neriešil. Každého proste rozhodného rodiča zaujíma, s akými sa ľuďmi, kamarátmi, hej, a keď to je nejaké dieťa, čo je známe úplne za dobré veci, aj tak či je svedok, nesvedok, tak tam ten rodič asi nebude rád, keď sa s ním bude stretávať. Čiže to bolo takéto, ale strašne tam záleží od tých rodičov, lebo v tom detstve to dieťa bude brať to náboženstvo asi tak vážne ako ten rodič. Čiže... No a vaši sú ešte súčasťou? Nie, už čiže vy ste všetci naraz vystúpili? Hej. No, to bolo... A akým spôsobom, prečo a teda ako aj ten výstup vyzerá? Čiže ja som asi do nejakých 15 som sa tam ako nejak angažoval. A to je dobre povedať, že ja som ako keby nikdy nebol že oficiálny Jehovov svedok, lebo ja som sa tam nikdy nepokrstil. Ja som to ako keby ani nestihol urobiť. Že ako v bode, keď som už mi nejak končil detstvo a už som nejak začínal byť ten tínedžer, tak ja som sa začal tam viacej angažovať, viacej sa zaujímať o Bibliu, o svedkov ako takých. A išiel som ako keby tým snažil som sa byť taký vzorný proste v týchto veciach. A potom ja som si tam našiel priateľku a my sme sa stretávali a
nejak ako keby celé to zázemie mladých v tom konkrétnom zbore sme často chodili von a sme sa skamarátili. No a tam vzniklo to, že jeden z týchto kamarátov, tak on išiel zrovna na vysokú školu a na tej výške ho učili o kritickom premýšľaní a často tam riešili aj teológiu a proste filozofiu ako takú. A on začal túto logiku aplikovať na svedkov a on začínal mať také tie prvé pochybnosti o tom, že čo tam proste úplne mu nehraje. A išlo to niektoré pomalinky a on je ako keby rodina tej mojej bývalej priateľky a on niečo rozprával proste jej, ona potom mne, ako keby nikto s tým úplne nesúhlasil, lebo proste je to niečo, s čím sme vyrastali a čo bolo pre nás dôležité. A takže neradi sme počuli, že to niekto podkopáva, ale po takých malinkých dávkach sme ako keby začínali viac pochybovať. A každý svedok, alebo minimálne my, sme to mali tak, že každý mal aspoň trošku s niečím problém v tej organizácii. A napríklad u mňa to bol spôsob vylúčenia. Čo znamená, že keď niekto zhreší, akože nejak poruší pravidlá, ale nejak výrazne, tak oni ho vylúčia. Čo znamená, že ho vlastne vyženú z tej spoločnosti von spôsobom, že oni ho vyhlásia, že už nie je jeho svedok a všetci členovia toho náboženstva majú zakázané sa s ním rozprávať. Pretože ani ho pozdraviť nemôžu nič. Hej. Čo by sa stalo, keby ste to neakceptovali? Vylúčia aj vás tým pádom? Áno, presne tak. Asi najčastejší dôvod, prečo ľudí vylúčia, je to, že keď spolu dva začnú chodiť a pred svadbou sa spolu vyspia. Hej. Vo väčšine prípadov týchto dvoch vylúčia. Tam už nie je ani cesty späť, podľa mňa. Akože sú ľudia, ktorí za to nevylúčili, záleží na to, ako moc ich to trápi, čo zasa rozhodujú tí traja chlapi, ktorí tam sedia. Starší, ale tam záleží, zrovna ktorých tam dajú, ako majú povahu, ako sa vyspali, čiže je to strašne subjektívne, je to len na nich. Nevenovať to tomu, čo ťa baví v živote proste. Najpodstatnejšie je to, aby čo najviac roboty človek urobil pre svedkov. Čiže to znamená, čo najviac chodiť zvestovať, volá sa služba, do služby. Furt sa tam apeluje na to, aby čo najviac ľudia tam chodili, aby ľudia prispievali finančne do kasičky u svedkov. Apeluje sa tam stále na to, aby čo najmenej pracovali a čo najviac času venovali práve náboženstvu. Čiže keby snažia sa urobiť to, aby čo najviac sa tvoj život točil okolo svedkov. V bode, keď ťa vylúčia, tak ty nepoznáš nič iné. Čiže tam je dokonca problém aj to, že ľudia, ktorí odtiaľ odídu dobrovoľne, tak zrazu nevedia, čo majú v živote robiť, lebo tam boli 20-30 rokov a teraz zrazu môj celý život sa točil okolo svedkov a teraz čo? Teraz neviem, čo mám v živote robiť, lebo takže ľudia často majú takú druhú pubertu, že začnú skúšať všetko možné. Proste, keď má človek 18 rokov. Nie sú vybúrení, hej? No práve, že keď som mal 18 narodeniny a mohol som si kúpiť alkohol, tak asi tak sa tí ľudia chovajú, že zrazu môžem všetko.